Ako šprinter potrebujem zlepšiť svoj reakčný čas. A ako to urobím? Tým, že si vytvorím program, ktorý mi tom pomôže. Ale problém je v tom, že neviem programovať. Už to trochu začínam chápať, asi, dúfam. A nasledujúce dni sa to začalo rozbiehať. Dnes máme tretí deň a dnes sú moje meniny. Všetko najlepšie k meninám. Teraz sa spýtať, ako rýchlo zabehnem. Keď dám rýchly čas, dáme že 9, tam mi vypíše, že som rýchly, ale keď napíšem môj čas napríklad, tak by malo tiež napísať, že som rýchly. Máš čo robiť? Čo? Už to mám hotové, aby to malo chodiť náhodný čas, ten štart, pripraviť, pozor. Jedna sekunda, no ide mi to náhodne, super. Fakt takú reakciu mám dnes, je veľkonočný pondelok a olivačka mojej malej sestry nedopadla dobre. Už dneska je deň fail, dneska je normálne mi nič nefunguje. Mama mi prekonala rekord na 188, super díky mama, už nemám ako prekonať. Vírus! A máme tu posledný deň a toto je výsledok. No a vyhral som to.